Dobrý deň. Pokračujeme v kauze vyradenia základnej školy v Lučenci. Ako som spomínala, nejedná sa len o akúsi školu. Je to škola, kde boli vytvorené mnohé pracovné miesta. Deti boli tvorivé, zručné, schopné. Na túto školy boli napojené rôzne krúžky, mimoškolská aktivita a takisto aj druhý stupeň. Malo to zmysel a robili to Slováci na Slovensku pre slovenské deti. Vypočujme si, ale hlavne pýtajme sa pána ministra školstva, o ktorom Robert Fico povedal, že je najlenivejším a vyzerá, že jeho slova sa opäť potvrdzujú a vyzerá, že Robo Fico neklame, že je najlenivejší a nerobí nič. Iba, že by prekvapil. No, nechajme sa naozaj prekvapiť. Začala som tam pracovať po mojej práci rehabilitačného pracovníka. Urobila som si konzervatórium a začala som pracovať ako pedagóg tanca, čo bolo veľmi ťažké začať. Skúšala som rôzne nápady, bola som nadšená tej práci, ale nejako výsledky sa mi nedostavovali. A už som začala pochybovať sama o sebe, či to vlastne dokážem a či vôbec tam mám ostať pracovať aj v tomto odbore. Potom som prišla do tejto školy, do súkromnej základnej umeleckej školy Opatovej a zrazu som dostala podmienky, ktoré som nikde inde nemala. Vytvorili mi novú tanečnú sálu, začali sme chodiť na súťaže, začali sme chodiť na predstavenia a videla som v tých deťoch, že ich to začína baviť a že sú nadšené pre tú prácu, čo mne vlastne dalo obrovskú silu a motiváciu rásť ďalej. Ale nie len mne, ale videla som, že rastie aj moja trieda, moja škola a že sa vieme sprezentovať kdekoľvek, pretože nie sú nám kladené tie prekážky, cez ktoré by sme sa mali predrať a mali sme v podstate vydláždenú cestu, aby sme mohli rásť. Škola fungovala naozaj roky tak, že z roka na rok sme rástli a rástli. Máme obrovské výsledky, máme deti na konzervatóriách, deti, ktoré študujú umenie a keď ich stretnem niekde na ulici, tak plačú od radosti, že vôbec ma stretli a strašne radi spomínajú na tie časy, kedy mohli chodiť do tejto školy. Som myslela, že teda toto bude stále takto, ako je, pretože tie podmienky máme naozaj skutočne dobré a to nadšenie pre prácu aj z mojej strany, aj zo strany detí je evidentne vidieť. Je mi strašne ľúto, že niekto zvonku, alebo neviem, čím sa to stalo, chce zrušiť našu školu, do ktorej chodia šťastné deti, do ktorej chodia deti s nadšením a cítia sa tu dobre. Pre mňa, ale nie len pre mňa, ale aj pre naše deti, je nepochopiteľné, prečo chcú zrušiť školu, ktorá tak skvelo funguje, do ktorej deti radi chodia. A môžem povedať, že som zažila šok, keď sme sa dozvedeli o zrušení základnej školy, pretože deti z tejto školy boli práve u mňa na tanečnej a sedeli na zemi a plakali. Prišli ich matky, ktoré prišli plačom a pozerali sme sa na seba a nevedeli sme, že čo bude ďalej. Prečo fungujúcu školu, ktorá ide ako hodinky, niekto chce zrušiť a chce nás pripraviť nielen o prácu, ale deti o strechu nad hlavou, chce rozhodiť deti po rôznych školách, do ktorých oni vôbec sa nerozhodli ísť a stále nám je rúškom záhady, kto je za tým a čo je za tým. Dodnes sme nedostali odpoveď od kompetentných. Nedostali ju ani pedagógovia, ani rodičia a čo je najhoršie, tak ani naše deti. Tak sme si vypočuli, ako to vnímajú tí ľudia, ktorí sú v centre diania a snažia sa. Dalo to niečo deťom. Sme to my, Slováci, my ľudia. Tak neviem, či minister sa tomu nejakým spôsobom aj dopracuje, ale kebyže nie, tak budeme mu to pripomínať a dôrazne, pretože treba si uvedomiť jednu zásadnú vec. My ich
platíme aj toho pána ministra s tými hnedými očami, ktorými klipká, ale mohol by zobrať svoju pravú ruku, ak je pravák, a podpísať to rozhodnutie, lebo on môže. A za toho platíme, aby sme my, rodičia, my, ľudia, učitelia, pedagógovia, mali aj tie miesta a mohli tie deti vychovávať, vzdelávať, o čom hovoril. Tak, pán minister, ste na ťahu. No a ešte k tej pošte na tom ministerstve školstva. Je to také zaujímavé, že normálne tá pošta akože príde do podateľne, odtiaľ sa distribuje. Nerozumiem, že pánovi ministrovi to stále nejako neprišlo, nereaguje, je neviditeľný. A pritom nám tu tvrdí, že máme nevzdelané deti. Takže ak je škola, kde deti sú vzdelané, nadpriemerne absolvujú testy a ukazuje sa, že to má zmysel a robí to Slovák pre slovenské deti a slovenský minister nič nekoná, nerobí, nezaradí späť do systému, ponechá si 99% tých úradníkov, ktorí túto školu vyradili, ani sami nevedia prečo, lebo vážny dôvod alebo zákonný dôvod na takéto niečo ani nebol. A pracovné miesta nám miznú, ale však pre nich nevadí. Takže ešte raz opakujem, otvorený list je poslaný, je otvorený, môže si ho vypočuť, prečítať ktokoľvek, aj pán minister. O tých dôvodoch a všetkých veciach, ktoré sú v ňom uvedené, bol informovaný tou poštou, ktorá chodí do tej podateľne. Takže čakajme, alebo nečakajme. Opakujem, slova Roberta Fica, že je najlenivejší, asi nebudú povedané len tak.